Peter Kundrík po zápase s Prešovom, Kunďo, tradičné zhodnotenie dnešného zápasu. Tak bol to bojovný zápas z oboch strán a vedeli sme, že dneska to bude ťažký zápas, lebo posledné výsledky Prešov mal dobre a sme rádi, že sme to dnes dotiahli do víťazného konca. Ten tvoj gól taký trošku kuriózny alebo taký neprehľadný. Ja som najprv myslel, že to dal Prešovčan Korčulov, potom nakoniec, že ty si to tam tečol. Ako si ho ty videl? Tak bola to dobrá súhra celej päťky a potom vlastne padol taký, dá sa povedať, šťastný gól, ale aj to patrí k hokeju a myslím si, že nás to nakoplo potom. Už zajtra hráme s Košicami. Čo budeme robiť? Skôr regenerovať alebo ďalej trénovať? Tak určite už chalani išli aj do posílky na bicykle, takže treba rýchlo zregenerovať, dobre sa vyspať a zajtra je ďalší ťažký zápas. Ako sa pripravíme na Košice? Tak uvidíme, čo príde tréner zajtra, s čím príde a určite treba na nich vybehnúť. Nie sú vo svojej koži teraz a treba proste zlomiť ten zápas. Ďakujem pekne.